Dámy a páni, konečne som sa dostal na motorku po týždni, lebo som nemal čas. Strašne dlhý týždeň to bol pre mňa, lebo som musel čakať, kým prvýkrát vyskúšam túto novú koncovku od Leo Vinče. A som sa na to tešil. A musím povedať, že oproti tomu stokovému výfuku, teda respektíve tej základnej koncovke, tak je to rozdiel v tej hlasitosti. Už aj v tých nižších otáčkach to celkom pekne počujem. Teraz máme 4500 otáčok a musím povedať, že je to krásne počuť. Ešte aj jemne fúka vietor a s tým základným výfukom to ste počuli viac menej v týchto otáčkach iba vzduch. Takže zatiaľ to vyzerá celkom sľubne. Toto je moja prvá jazda s touto koncovkou a bohužiaľ je ráno nejaké 4 stupne, takže musím ísť aj pomaly. Samozrejme nie je to také hlučné, ako keď vymeníte katalizátor. Ten zvuk je potom na úplne inej úrovni. Čo sa týka toho zvuku, tak je aj taký hĺbší, keď dáte preč katalizátor. Možno, že časom to ešte vymením. Uvidíme. Zatiaľ sa tu musím uspokojiť iba takto s koncovkou. Nechcel som zase, aby to bolo moc hlučné. Toto mi príde tak akurát zatiaľ, že je to aj počuť. Aj pri tom naštartovaní motorky je to počuť, že to je o niečo hlasnejšie. Na stránkach Leo Vinče uvádzajú pri tejto koncovke, že pri nejak 5700 otáčkach že dosahuje už 100 decibelov, rozdiel 7 decibelov, ten má 93. Robil som aj video nedávno, kde porovnávam tieto výfuky. Dal som tam samozrejme ten základný výfuk, potom Leo Vinče, Corsa a ešte som to dal aj bez koncovky. Bez tej koncovky to je ešte, povedal by som, že taký hrubší ten zvuk. Ale je to počuť, ja mám 7000 otáčok. A krásne to je počuť. Akože ak máte túto motorku a rozmýšľate, že vymeníte výfuk, a toto vyzerá, že je taká príjemná možnosť, že vymeníte iba túto koncovku. Samozrejme ten zvuk to nejako razantne nezmení, hej, ale určite je to hlučnejšie o niečo, čo potrebujete, aby ste to počuli viacej, nielen od tých 7000 otáčok s tým základným výfukom. Samozrejme ešte jedna taká príjemná možnosť je, že vymeníte iba ten katalizátor tiež len za tú trúbku od Leo Vinče. Tam má aj nejaký rezonátor, že s tým to nie je až také hlučné, ako keď si dáte iba klasickú rovnú trúbku bez toho. No, potom sa už môžete hrať ešte s koncovkami. Určite by som potom rozmýšľal aj o takou koncovkou, že kde môžete dať aj DB killer, keby vám to liezlo na nervy.
čo si väčšina ľudí pochvaľuje, že to je tak akurát, tá možnosť je, že dáte preč katalizátor, necháte tam základnú koncovku, že to nie je až také hlučné a má to akože krásny zvuk, keď som to počul. Ak sa mi niekedy podarí skúsim to natočiť, aby ste vedeli na porovnanie, hej, potom to dám do toho videa, čo som robil s výfukom. No ale musím povedať, že ako príjemne to počuť. Mrzí ma, že nie je akože teplejšie, aby som to mohol viacej vytočiť. Zrovna tento týždeň ako naschvál má v kuse pršať a zatiaľ za mňa na takúto kratšiu jazdu to celkom stačí. Ale chcel by som niekedy vyskúšať aj bez toho katalizátora, že aké to je. Je to rozdiel, že keď jazdíte na tej motorke a keď to počujete iba tak nastojane, keď niekto pridáva, vtedy to je krásny zvuk, ale za jazdy vám to môže začať vadiť. Samozrejme sú aj možnosti, ako si to trošku stíšiť. Napríklad, ak je možnosť, tak s tým DB killerom štúple do uší. Hej, ale zase na čo byť zbytočne hlučný, keď vám to takto vadí na uši. Čo som mal MT9, tam som mal vymenený celý výfuk kompletne a musím povedať, že bez DB killera to nebolo bohvie čo. To sa nedalo jazdiť, to bolo extrémne hlučné. Záleží aj na tom, že aký výfuk si kúpite. Hej, keď máte kratší výfuk, ako čo som mal ja, tak je to o niečo hlučnejšie, povedal by som, ako keď máte výfuk potiahnutý až dozadu v motorke, ako väčšinou býva napríklad Akrapovič na TNT 09, tá racingová verzia, tak to malo krásny zvuk, bolo to o niečo tichšie, bez toho DB killera. Neviem, či to je dobre takto počuť na tom videu, v takýchto nižších otáčkach je to krásne počuť. Nie je to extrémne hlučné, je to také príjemné. A tuto už nesvieti slniečko, tuto otočíme asi, možno ešte potiahnem trošku ďalej a tam vo Valašskej Belej to otočím, aby som to stihol, lebo o 10. musím byť doma. Ale musím povedať, že je to určite o niečo iný zvuk. Ako s tým základným výfukom. A toto už spomalím, lebo jeden stupeň tu je, nepotrebujem sa vysypať. Ešte je vlhká tá cesta, takže tuto niekde to už otočím a pojem naspäť. Uvidíme časom, kým si trošku tá koncovka sadne, pekne, že sa vypálí. Možno to bude ešte o niečo lepší zvuk.
Fuj. Lebo každý výfuk si musí trošku sa vypáliť, potom to dostane ešte to práve orechové. Zdá sa mi, že aj tá pôvodná koncovka je akože po pár tisícoch kilometroch sa mi zdala, že je o niečo hlučnejšia. Akože som spokojný s tým. Krásne je to počuť. Není to žiadny extrém, je to tak akurát. Ako je to iba u tejto motorky, hej. Na druhých motorkách, keď vymeníte koncovku, tak nemusí to byť zrovna nejaký väčší rozdiel. Samozrejme musíte vyberať akú. A tak, najlepšie je, keď si pozrite nejaké video, možno na internete, väčšinou na každú motorku sú, aj keď nie na každý výfuk, na každú koncovku, ale možno to dokážete dohľadať niekde, čo to robí. Viem, že na niektorých motorkách, konkrétne napríklad Kawasaki, čo je ZH2 alebo podobné. Možno, že aj iné, ako Z900 alebo tak. Neviem, či oni majú nejaký katalizátor v tej koncovke. Lebo tam akože, keď vymeníte tú koncovku, tak ten zvuk je akože dobrý rozdiel, musím povedať. Tam už je to krásne a neviem, či tam potom by ste nemali aj upraviť palivovú mapu. Čo som nedávno pozeral nejaké video, tak tam mu povedali, keď si vymenil výfuk, že to v podstate ako odporúčajú to, ale že nemalo by to poškodiť nejako motor. Celý titánový výfuk so zvodmi Akrapovič, tiež na túto MT-10. A akože je jasné, že tam je dosť bohatá zmes, že väčšinou sa upravuje tá palivová mapa kvôli tomu, aby ste mali hladký priebeh toho výkonu a všetko tam krásne bolo nastavené. Je to aj taká výhoda, že dajme tomu, keď žijete tuto na Slovensku alebo kde, v Česku a chcete ísť do nejakých, že si vymeníte takto katalizátor, chcete ísť do zahraničia na tej motorke, tak si to môžete vymeniť zase naspäť, lebo keby dáte upraviť tú palivovú mapu a vymeníte si to naspäť, tak vám tá motorka vôbec neťahala. Lebo skrz ten katalizátor tam musí byť bohatšia zmes, sa mi zdá, aby to malo ten dobrý výkon. Samozrejme, keď dáte preč katalizátor, ten výkon sa zmení na tej motorke. Možno, že stratíte trošku krútiaku v nižších otáčkach, čo je škoda, lebo to je to, čo hlavne potrebujete na ceste. Ale môžete získať nejaké kone zase vo vyšších otáčkach. Hej. Čo som pozeral na krivku výkonu, keď dával niekto na to Leo Vinče, tak ukazovali tam iba kone, hej. To bolo také, že boli viac menej podobné ako na základnom výfuku. Bol tam jemný rozdiel, bolo tam posunuté aj tie kone, sa mi zdá, dáme tomu z takých 5000 otáčok alebo koľko,
to bolo, dávam príklad, hej, 5000 otáčok, tam bolo, ja neviem, trepnem, dajme tomu 80 koní výkon na zadnom kolese a s tým Decatom bol taký výkon možno o niečo viacej pri 6000 otáčkach, hej, že jemne to bolo posunuté. Ďalej zase v tom píku, neviem koľko to tu je, 11,5 otáčok, 11,5 tisíca otáčok, dáme tomu, alebo 11 000 je tu strop, tak nejako bolo zase o pár koní navyše. Hej, ale krúťak neukazovali, takže tam sa to môže strácať v tých nižších otáčkach. Samozrejme, keď vymeniete iba túto koncovku, tak vám to nejako do toho výkonu nezasiahne. Aj keď píšu tam na tej stránke, že čo to pridá 0,9 HP, hej, skoro jedného koníka. Ale však to ani necítite. Jeden kôň hore dole však. Ale musím povedať, že krásne to počujem. Takto pri takýchto 5000. Musím povedať, že som si spokojný. No. Samozrejme, toto je moja prvá jazda, iba taká kratšia s touto koncovkou. Musím ešte pozrieť, či náhodou sa nepovolil nejaký šrobík potom, alebo tak. Keď bude teplejšie, určite budú ďalšie videá, kde si to môžete porovnať. A dúfam, že keď sa trošku vypálí ten výfuk, takže to bude o niečo lepšie ešte. Väčšinou to tak je. Ak ste takí ako ja, že nechcete to nejaké extrémne hlučné na tejto MT-10 a bojíte sa, že keby dáte preč katalizátor, že by to nejako znateľne ovplyvnilo ten výkon, alebo predsa len, že by sa niečo stalo tomu motoru, tak táto koncovka je taká príjemná voľba. Tých koncoviek je veľa, hej. Za Akrapovič by som to pravdepodobne nemenil ani za žiadnu takú väčšiu koncovku, pretože by to bolo možno, že ten zvuk by bol o niečo iný, áno, ale čo sa týka hlučnosti, tak si myslím, že by to bolo na úrovni základného výfuku, ktorý je mimochodom tiež titánový, tá koncovka, takže čo sa týka, že by chcete trošku znížiť váhu motorky, tak to sa neoplatí ani meniť. Hej. Čisto iba kvôli zvuku odporúčam za mňa takúto koncovku ako ja. Mám Leo Vinci Corsa. Majú aj viacej verzií s homologizáciou, lenže to môže byť potom na takej úrovni tiež tá základná koncovka, lebo tam musia spĺňať nejaké tie normy predsa len. Takže do takých koncoviek by som asi zbytočne neinvestoval. To už radšej asi fakt ten Decat tam hodiť a o to Leo Vinci. Ale chcel by som vedieť aj na porovnanie tú stredovú trúbku, ten Decat od Leo Vinci a kde je ten rezonátor s nejakou, kde ten rezonátor nie je. Môže to byť zaujímavé, že aký tam je vlastne rozdiel, či to je moc rozdiel alebo nie. Samozrejme viem povedať, že na tých 100 decibelov, čo je. Aha, teraz som si spomenul s tým Decatom, to je možno pri tých
5000, 6, to má buď 104 decibelov alebo 106, takže oproti tomuto by to bolo ešte hlučnejšie o niečo. Teraz idem napríklad pod 5000, takže ešte by to nemalo ani dosahovať tých 100 decibelov pravdepodobne.